Ahojte, milí priatelia. Ja, Olga Lazar, som jednou zo spoluzakladateliek spoločnosti Mýchy. Taktiež som docentkou na katedre anestéziológie a viac ako 25 rokov učím mladých odborníkov v nemocnici Emory v USA v meste Atlanta. Schudnúť nadváhu nie je vždy jednoduché, aj keď pravidelne športujete. Prečo je to tak? Často bráni nízka úroveň energie. Organizmus sa rýchlo unaví. Tréningy sú menej efektívne. Chudnutie nie je len o tréningu. Dôležitá je intenzita a výdaj energie. Menej energie znamená menej spálených kalórií a tuk ostáva. Energetický booster, komplex na posilnenie tréningov. Dáva viac sily, vytrvalosti a sústredenia. Pomáha spaľovať viac kalórií pri rovnakom tréningu. Pridáme vedecké zdôvodnenie a rozoberieme sa, ako fungujú hlavné komponenty. L-karnitín pomáha využiť tuk ako zdroj energie. Viac pohybu znamená viac spáleného tuku. Kofeín zvyšuje vytrvalosť a koncentráciu. Tréningy sú dlhšie a intenzívnejšie. Ďalšie, horký pomaranč stimuluje metabolizmus. Extrakt zo zeleného čaju podporuje spaľovanie tukov. Vitamíny skupiny B plus kofeín pomáhajú produkovať energiu. Bude to vhodné, ak trénujete, ale váha sa nemení, rýchlo sa vyčerpáte, chýba vám energia na intenzitu, chcete urýchliť spaľovanie tuku. Ako užívať? Jedna porcia 20-30 minút pred tréningom rozmiešať vo vode v tréningové dni alebo v cykle. V dôsledku toho viac energie, vyššia intenzita tréningov, viac spálených kalórií a tuku. Chcete nielen trénovať, ale naozaj spaľovať tuk a vidieť mínus na váhach? Pridajte Energy Booster pred tréningom, aby každé cvičenie prinieslo maximálny výsledok. Kombinujte s Fat Burner Max, aby ste posilnili spaľovanie tukov a urýchlili úbytok hmotnosti. Vyskúšajte inteligentné chudnutie spolu s Mýchy.